No tak aj ide preč, ako to na vás, ale ja nebudem skúmať prečo odišiel, prečo ho, lebo my sme rozvádzač je vaše zariadenie, my sme servis. A tam tá skrinka, čo je vonku, tá je na čo vlastne? Tá z toho... Poistky tam sú. A tam to nemôže byť problém tiež? Nemôže tam byť problém, bo keby bol problém tam, vyrazilo by tam. Aha. To ide následne. Následne 1, 2, 3, 5. Však ja tu teraz na dole zmerám prívod, či je tam elektrina a uvidíme. Či nebybolo až tam, ja neviem. Ešte sme sa nedostali k tomu. Ešte sme nedošli k prívodu. Takže prvá ide, druhá ide, tretia ide, prívod ide. Čiže prívod zo skrine k nám prichádza. No. To znamená čo? No to znamená to, že ide vám všetko. A prečo to nešlo? To ste ho zle natiahli, skúste to zapnúť. Neviem, čo všetko ste mali pozapínať, ale skúste svetla ponahadzovať z jasnúky. Hlavný zareagoval na skrádno a vyhodilo ho. No, urobilo skrát, vyhodilo zasúka, to je zasúka kuchyňa, obvod a následne hneď vyrazilo aj tamten. Istíš, tak to funguje. Pri skráte ho vyhodí. No dobré, a prečo keď ja som to... No ja neviem, ja som tu nebol. Ja viem, ale prečo keď som to ja toto robil, tak teraz vlastne je odpojený? Teraz je vypnutý, teraz je zapnutý. Ja viem, ale vy ste teraz odpojili niečo? Nič som neurobil, dal som dole kríž. Ale toto ste... Nedávajte tam ruky, tam je elektrina. Nie, to je drotík na ovládanie, to nič, toto je nič. Toto nemá s tým nič spoločné. To je na blokovanie, keby bol prepínačka, ja len som pozeral, či nie je. Ja som prišiel a premeral som prívody, hej. Jedna ide, druhá ide, tretia ide. No a skúsil som ho zapnúť, no a som zapnul a ide. No tak ako však ste videli. No dobré, ale prečo nešiel, keď som to ja robil predtým? No prečo nešiel? Ja neviem, však ja nie som Ježiš, aby som to vedel. No tak ako nešiel, no teraz ide. Nič iné som neurobil, len som ho zapol. Teraz, keď chcete, skúste tú powerbanku dať do zasúky a či to vyrazí zase, keď máte tú odvahu, keď nevyhoďte ju. Kým som tu. Hej, lebo kým som tu, viem vám ešte pomôcť, ak idem už zase tu. To znamená, mám čo urobiť podľa vás? Skúsiť tú powerbanku? Keď skúsite, vyrazí istič jeden a asi aj hlavný padne. Ale že by sme ich neodpalili, tej ističe. Lebo on s kratovým on môže aj odísť, aj vo vnútri môže ho. Hej, ale nepredpokladám, že by odišiel. Ja by som tú powerbanku ušiel do obchodu a povedal im, zapnite ju do zasúky. No a padne im obchod. Akože. No ale zase môžu povedať, že vy ste niečo do nej manipulovali. To ako už, keď je to rozbalené a už užívané, ako aj keď len raz, neviem. Netuším, ako čo to je za powerbanka, neviem vám povedať. Istič ide. Teraz je otázka, či je v poriadku, alebo to bolo, vypadol len ste ho nevedeli zapnúť, alebo skúste ho, normálne, skúste vypnúť a skúste ho zapnúť, ak nešlo. No dobre, tak teraz ide, ale predtým však ste tu boli. Za to hovorím, skúste, že či niečo iné je predtým. Dobre, tak ide iné, lebo predtým, keď sme tu boli a keď som to zapínal a bolo to zablombované, tak to nešlo. Však ste videli, že tam bola vôľa. Ja som aj skúšal, keď som prišiel. Ako, ja netvrdím, že to bolo ináč, jak vravíte vy, ale momentálne to ide, funguje. Teraz je otázka, meníme ho, či ho nechávame? No vy mi povedzte názor. Lebo ja tomu nerozumiem, že prečo to nešlo.
keď sa v podstate nič neurobilo. Netuším, akože zrejme kryt niečomu vadil, lebo ja neviem, možno, že sa zle dalo zapnúť, neviem, ide ten kryt. Ja ho dám naspäť a skúsime ho založiť, ale ten kryt nebol vo výreze, tak to s ním niečo manipuloval, ale on má, možno, že kryt mu vadil, nešlo nahodiť, má byť utopený až vo vnútri. Ja viem, len ja som s tým nič nerobil, rozumiete, veď tam bola plomba, hej, však kvôli tomu. Ja som ju videl, ja som za to aj odfotil, ak som prišiel. Že by sme videli. Ten plast je na veľmi natesno. Má byť utopený pod ističom, lebo potom nám bráni, že by sme ho zapli. Takto má byť utopený, hej. Vypníme ešte tie ističe, by sme nezapínali, vypínali, že by vám než spotrebiče nenabehovali. Hore dole len hlavne vypneme. Lebo ja som prišiel povyťahnutý ten plast trošku. A môže byť, že vám vadil, že bránilo tomu ťahlu, hej. Lebo teraz to funguje. Hej. Vidíte, že to funguje. Nie som ani... Ja viem, len rozumiete, ja som s tým absolútne nič nerobil, veď tam bola plomba, hej, kvôli tomu. Ja ju tam aj naspäť dám. Ja ju dám naspäť a idem ďalej, však ako... Keď funguje istič, tak ho nemeníme, nemá význam. Není dobrý istič. Ja som nepovedal, že vy ste niečo nešiel zapnúť, lebo ten kryt bol povyťahnutý. Jak bol vyskočený. A tomu bránil tejto bočnej, že by ono. Škoda, že ono toto tak nedrží, že by vôbec. Bo ja keď to poťahnem, vyskočí zase takto, hej. No ale prečo to veď ja som to nerobil. Ako, mňa sa pýtate prečo, ako ja nevyrábam tie rozvádzače, ja som montér na meraní, ešte vám raz hovorím, ako ja ani ističe nevyrábam, ani netestujem, my sme z merania, ako prečo, no to je otázka na vývojových pracovníkov, čo to, ja nevyrábam, netestujem, neskúšam, prídem, nahodím, zabombujem i tak ďalej. A tak bol vyskočený a toto vadilo, bránilo tomu, aby sa to zaplo. No bohužiaľ, keď je takto, tak si ho viem chytiť aj vypnúť, no ale bol vyskočený, no. Hlavne musí byť zablombovaný kvôli tomu, lebo tam je prívod, no. Tak to sú podmienky merania, to je elektrárne, takto chcú, tak to je, no bohužiaľ. Veď však to je v poriadku, len rozumiete, práve preto ja som sa vôbec ničoho nedotýkal, aby tam nedošlo k nejakému poškodeniu blomby alebo niečoho takého. Ja som videl, ja som to odfotil, blomby boli v poriadku, len kryt bol trošku povyskočený. On bol vyťahnutý. Tu je vidno, že on je vonku. Vidíte, aj tu je vidno, že je povyťahnutý. Nevraví, že to ste boli vy, možno, že manipuláciou, možno ja netuším. A on potom bránil, tejto časti bránil, aby vám to zapadlo. Také nešťastné riešenie z toho. No ale však to robili elektrárne, to som nerobil ja. Nie, elektrárne pripojili prívod. Toto je vyrobené od výrobcu. To vy ste kúpili skriňu rozvádzač, to nie je naše.
Ako nevrem, že je zlá, len ten kryt je taký nejaký. Keď to bude takto a budete takto s tým manipulovať, hej, ale jak ho vyťahnete a vyskočí nám na vrch, už ho nedáte. Ale však tu sa bežne nechodí, že sa vypína, zapína, vypína, to je len v prípade skratu, hej, vypadne. Skúste zapnúť už, ja už nebudem vypínať. Zapnúť dom a skúste do tej zasúky, čo bola vypadnutá, dať iný spôsob, nejakú hociakú žehličku alebo niečo. Niečo iné, hej? Niečo iné. Nie poverbanku, ale niečo iné. Kým som tu, skúste. Dobre. Hociaký spotrebič na šnúru, vysávač, alebo ja neviem. Či je zasúka zlá, alebo bol spotrebič. OK.